Nie, nepoznala. Priznám sa, že tým, že žijem v zahraničí, takže a v Nemecku sa málo kedy má možnosť vidieť české filmy, takže jedine keď som doma na Slovensku alebo tak, tak sem o tam o niečo počujem, si prečítam. No ale potom samozrejme začala som googlovať, potom som si začala čítať a potom mi poslal aj link na film, ktorý práve robil s pánom Hubom, Tomáša Garrigua Masaryka. No a jo, potom mi poslal aj mamánka jako CDčko, takže to som si jako tiež vypočula. Ještě s Nebohou Libuškou Šafránkovou. A potom všetky okolnosti okolo toho som sa nakoniec dočítala z tlače, z Facebooku a tak ďalej. A tá minulosť ma trošku zatriasla. Pravdu povediac, keby som bola veriaca a mala by som akože z toho nejaký mindrák, že teda takto nešťastne skončili dve herečky, ktoré mali byť obsadené za královny, tak by som vlastne ani do toho nešla, hej, keby som bola jako poverčivá. Ale ja som to videla ako šancu a tejto šance som sa ujala. Vlastne mi to bolo jedno, že teda kto to mal hrať. Nakoniec, čo si budeme hovoriť, v Arabele tiež mala hrať Arabelu Libuška Šafránková. A nakoniec som ju hrala ja. Ja neviem, či to niekde je tam hore. Je to všetko, celý život je taký o živote a o smrti, hej. Takže si hovorím, že je to pre mňa taká krásna spomienka a darujem ju Libuške. To sa ma pýtať ešte príliš skoro. Spolu sme ešte len tretí deň, ale ako sranda, nie, v pohode. Všetko ako je on je veľmi, veľmi vyrovnaný človek. Pôsobí strašne jemne na mňa. Každý jeho dotaz alebo každá jeho pripomienka mi niečo dá. Beriem ju vážne a viem presne, čo chce. Je strašne talentovaný, to sa mi veľmi na ňom páči, po rôznych šínach, kolajích. A prajem mu teda tuj, tuj, tuj. Asi nie. Ten život, ktorý mám a ktorý žijem ja, môj teda, ja som veľmi spokojná. Ja som spokojná so svojím vekom, ja som spokojná s rodinou, s deťmi, s vnúčatami. Mám vlastne všetko, čo k životu potrebujem, mám kde bývať, môžem chodiť na dovolenky, môžem si dopriať dobré šampanské, keď na to mám chuť, môžem si dopriať dobré jedlo, môžem športovať, môžem chodiť po svete. Čo viacej už človek môže chcieť. Mala som predstavu o tom, aká moja královna bude. A nechcela som sa ničím alebo nikým nechať ovplyvniť. To znamená, nie je to žiadna kopia niekoho a niekde a niek. Proste je to moja. Viete čo, ani ja si myslím, že viac ich rozmazlovali starí rodičia ako my, rodičia. Ale ja si myslím, že to je prirodzené, pretože dneska, keď som ja s mojou vnúčkou, tak je to niečo o niečom inom. Hej. Inak sa chovám k nej, ako som sa chovala k svojej dcére, alebo k synovi, alebo k mladšej dcére. Proste tie vnúčatá sú ako to, čo doma nemôžu, tak u mňa môžu. Ale ako doslova to rozmaznávanie, viete, že všetko si môžu dovoliť a tak to nie. To neprichádza do úvahy. To poznáme, pretože som kedysi dostala od detí takú rohošku pred dvere, kde stálo Hotel Mama. To znamená, že vedia veľmi dobre, kedykoľvek, 24 hodín denne, 7 dní v týždni a 360 dní v roku môžu zazvoniť, môžu prísť aj neohlásene a pre nich budem stále jejich mamou.